A poďme na šport. Anketa Športová osobnosť Košici za posledné roky získala priazeň odbornej verejnosti fanúšikov. Dnes sú už známe mená všetkých nominovaných. Z kategórie TOP 10 vzíde absolútny víťaz. Toho spoznáme na slávnostnom gala večere 3. marca. Pred rokom absolvovali nominovaní športovci spolu s členmi organizačného výboru netradične tlačovku na stacionárnych bicykloch. Výťazkou hlavnej kategórie sa stala teniska Anna Karolína Šmidlová. Tento rok sú v nej nominovaní zástupcovia basketbalu, atletiky, futbalu, volejbalu či florbalu. Ostalo jedné, utajené jedno jediné a to je meno absolútneho víťaza. Nočnou morou všetkých organizátorov takýchto podujatí je účasť nominovaných športovcov na slávnostnom gala večere. Každý rok zápasíme s, her, s hernými plánmi, s vyžrebovaniami, so súťažami, ktoré prebiehajú, kde športovci sú v nasadení. Takže z tých 20 -tých sa zdá, že veľká väčšina, alebo trvá väčšina bude prítomná v sále. Tento rok pribudla k hlavnej kategórii kolektívu Nadeje a Legend i kategória Masters. Je to anketa, ktorú organizujeme aj v spolupráci s dobrými redaktormi, so športovými redaktormi, ktorí v Košiciach pôsobia. Medzi nimi teda nám pomáha, alebo svoj hlas vyjadruje zástupca Mediálna domu Košice dnes. V ankete športová osobnosť Košic patrí priestor aj handikepovaným športovcom. Tento raz padla voľba na lukostrelca Marcela Pavlíka. Nie je to len o goloch, o budoch sekundách, o zlatých medailách. Je to trošku aj o tom, aby, aby sme ukázali tú rôznofarebnosť a mnohorakosť športu v tomto meste. Branislav Lacko a Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes.